Sledujete správy na programe Rádio televízie Stará Pazova. Dnes je 9. augusta. Prezident Alexander Vučić rozprával sa s predstaviteľmi Združenia pre bulóznu epidemolízu Debra o konkrétnych krokoch pre zadováženie liekov dôležitých pre osoby trpiace touto ťažkou a zriedkavou chorobou. Predstavitelia Združenia Debra ma oboznámili o potrebách pacientov, ako aj s prvou účinnou terapiou, ktorá je povolená v Amerike, povedal Vučić. Zdôraznil, že štát sa bude zasadzovať o to, aby každému dieťaťu zabezpečil normálny život a že bude robiť na tom, aby každému dieťaťu vrátil úsmev na tvár. Predseda vlády Srbska Miloš Vučević vo včerajšom rozhovore s ruským veľvyslancom v Belehrade Aleksandrom Bocan-Charčenkom zdôraznil, že rozšírenie zásobníka plynu v Banátskom dvore je jedným z prioritných projektov v energetickom sektore. Premiér zdôraznil, že tento projekt, ako aj výstavba srbsko-maďarského ropovodu, ktorá sa má začať na budúci rok, patria medzi priority v energetickom sektore pre bezpečnosť dodávok zemného plynu do Srbska, oznámil Úrad pre spoluprácu s médiami vlády Srbska. Ochranca občanov Zoran Pašalič povedal dnes pri príležitosti zaznamenávania Medzinárodného dňa chudobných, že je chudoba komplexným problémom, pretože aj vedľa nedostatočných príjmov pre základné životné potreby zaraďujeme ju aj do doménu ľudských práv. Chudobní občania tak nemajú adekvátny prístup k zdravotným službám, sociálnej ochrane, nemajú zodpovedajúce podmienky na bývanie a značne zníženú možnosť vzdelávania či zamestnávania. Pašalič ďalej poznamenáva, že v posledných rokoch sa riziko chudoby znížilo vo všetkých skupinách občanov, no najrizikovejšími skupinami sú starí, mladí ľudia a najohrozenejšie deti. Ochranca občanov dnešný deň vidí ako príležitosť pripomenúť si spoločnú zodpovednosť voči najzraniteľnejším skupinám v Srbsku a potrebu prijať strategické prístupy k zlepšeniu ich postavenia s cieľom vybudovať udržateľnú spoločnosť, v ktorej má každý právo na dôstojný život. Na území obce Stará Pazova, presnejšie v Podunajsku, pred pár dňami sa začal zber slnečnice a podľa prvých meraní úroda bude o 20% slabšia ako v lani. Ako povedal Vladimír Ličanin, poľnohospodár a agronóm z Belegišu, ponúknutá cena je 37 dinárov a mohla by dosiahnuť aj 40, no výrobcovia by boli spokojní s minimálne 50 dinárov. V závislosti od hybridov a terénu situácia so stavom slnečnice nie je všade rovnaká. V Pazovskom Chotári je ešte stále zelená, ale momentálne vysoké teploty a vietor prispejú k urýchlenému zreniu nie iba tejto olejnice, ale aj soje a kukurice. To znamená, že aj lámačky sa začnú už v druhej polovici augusta. V Srbsku bude v nasledujúcich 7 dňoch maximálna maloobchodná cena eurodieselu 198 dinárov za liter a 187 dinárov za benzín. Eurodiesel a benzín oproti minulému týždňu zlacneli o 3 dináre. Generálny tajomník spoločnosti ropných podnikov Srbska Tomislav Mičovič vyhlásil, že situácia na Blízkom východe vplýva na cenu ropy na našom trhu, ale pokým je možný vývoz z Iránu, nebudeme mať problém so zadovážením ropy. Podľa jeho slov, ropy je nadostač a nie je potrebné zaplatiť za ňu viacej. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny včera v slávnostnej sieni zhromaždenia obce Bačský Petrovec v rámci slovenských národných slávností udelila zlaté a strieborné plakety za výnimočný prínos v oblasti kultúry, vzdelávania a informovania. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny tohto roku striebornými plaketami vyznamenala Tijanu Farkašovú z Bingule, kultúrno-umelecký spolok Mladosť z Lugu pri príležitosti 40 rokov pôsobenia, Jana Brtku z Nového Sadu, učiteľku Vieru Zorňanovú z Lalite, učiteľa na dôchodku a hudobníka Pavla Tomáša staršieho z Kovačice.
Zlaté plakety získali Múzeum vojvodinských Slovákov pri príležitosti 75 rokov pôsobenia, novinovo-vydavateľská ustanovizeň Hlas ľudu pri príležitosti 80 rokov jestvovania, Galéria inzitného umenia v Kovačici pri príležitosti 100. výročia narodenia inzitného maliara Martina Jonáša, učiteľ na dôchodku Jan Kopčok z Kulpína a dvaja univerzitní profesori Michal Harpaň a Zoroslav Spevák. Prednášal som, teda ako sa tu už povedalo, na materskej, teda filozofickej fakulte, kde som bol aj dlhodobým vedúcim oddelenia slovakistiky. Všetci terajší tam členovia sú moji študenti. Svojich študentov vidím všade. Potom som sa pričinil o rozrastanie slovakistiky na Belehradskej univerzite, na Filologickej fakulte. Rád som prednášal aj v Segedine, kde bolo naozaj také, že či oni vedia po slovensky, či nevedia, ale s mimoriadný zážitok mi bolo 6 rokov na Fakulte humanitných vied v Banskej Bystrici. V hudobnom programe vystúpili dueta huslistka Marina Cerovská a flautistka Marta Milašínovičová, sestry Katarína Kalmárová a Daniela Holoková a súrodenci Anna a Martin Holokovci z Vojlovice. Slovenské národné slávnosti 2024 ako Sviatok Slovákov v Srbsku prinášajú bohaté obsahy. Po dnešnom otváracom programe zajtrajší deň bude v znamení športových udalostí, slávnostného zasadnutia Matice Slovenskej, Jarmoku umenia, ktorý sa začne o 10. hodine. Popoludní sa stretnú učitelia, slovenské spisovateľky, zdravotní pracovníci a novinári a vo večerných hodinách na ihriskách základnej školy bude galakoncert našich folklórnych súborov pod názvom Slovenskosť je naša cnosť. Posledný deň tohto ročných slávností v nedeľu 11. augusta na Veľkom javisku na ihriskách základnej školy Jána Čajaka usporiadajú krásne podujatie v organizácii Matice Slovenskej v Srbsku venované detským súborom. Začiatok gala koncertu detí pomenovaného Lúče z čarovného vienka organizátori stanovili na 19. hodinu. O 21. v Slovenskom vojvodinskom divadle vystúpi slovenské divadlo VHV zo Starej Pazovy s predstavením Kováči v réžii Alexandra Baka. V organizácii ľudovej knižnice Dositeja Obradoviča od 12. do 16. augusta usporiadajú letný týždeň výtvarných dielní, a to vo všetkých mestách Staropazovskej obce. Dielne sa budú niesť pod názvom Mýtske bytosti ako superhrdinovia pod vedením doktorky umenia a knihovníčky Andely Dermanovič a etnológa Alexandra Repežiťa. Cez umeleckú knihu ilustrácií deti sa oboznámia o mýtskych bytostiach Balkánu. Dielne sú pre deti od 2. po 6. ročník základnej školy, ale všetci, ktorí majú záujem, sú vítaní. V Starej Pazove sa bude realizovať na štvrtok 15. augusta so začiatkom o 14. hodine. Teploty v Srbsku budú postupne stúpať, pričom cez víkend by mohli dosiahnuť až 40 stupňov Celzia. V Starej Pazove zajtra teplota do 36 stupňov. Na dnešné správy bolo by to všetko. Ďakujeme vám za pozornosť a želáme pekný víkend.